Čaute, zdravia z krajina mojimi očami a vítam vás pri mojom prvom 60-sekundovom výlete, v ktorom sa vyberieme pozrieť vnútrie do Skačian. Začneme od kostola, vyberete sa smerom ulice na vrch, kde medzi školou a kaplnkou odbočíte doprava, pôjdete ďalej rovno, nikde inde vás to nemôže vysť, až na kopci zbadáte druhú kaplnku a možno nejakých takých 100 metrov za kaplnkou nájdete jazierko, kde sa nachádzajú dané nutrie. Predpokladám, že tieto nutrie tu niekto úmyselne vypustil a keďže je to invázny druh, veľmi dobre sa tu adaptoval. Nutrie sa na Slovensku chovali ako mäsové a kožušinové zvieratá, no postupne z týchto fariem unikali a začínala ich sa usadzovať v prostredí močiarov, vodných nádrží, rybníkov a riek. Tieto nutrie si tu vytvorili kolóniu, ale nie sú až také nebezpečné, keďže si zvykli na ľudí, ktorí ich pravidelne chodia prikrmovať. Každopádne za zmienku stojí dávať si pozor na ich čelustie, ktoré by vám mohli veľmi ubližiť, takže pokiaľ ich chcete krviť z ruky, robte to veľmi opatrne. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sa uvidíme čoskoro pri ďalších videách.